Dámy a páni, vítajte v lese. Nachádza sa severne od Trebišova na juh. Žijú tu zvery a fery. Tak nezáviď mi, že som piči, No jak sa voláš? Malder? Aha, Malder. Poďme sa pozrieť ďalej. Nepovede, nič sa hambia. Také pekné, tak sa hambia. Hambia? Takže čo, to zavieme ich? Do análov Trebišovského repového kapelníka. Takže chcel by som vás všetkých pozvať na všetci, ktorí majú radi východoslovenský rap. A to svoj dojeba, to vystriháš. Bude to masívne množstvo peňazí, bude to klipná pesnička. Bude plný kuriev, rýchle autá, pre všetkých milovníkov peňazí a materialistických hodnôt. Potom klip, celý klip čaká, že to kamera, DI, ja Malder, Host, Rossi, Lenery. Vyglądam debil. Čisto špatný si. Tešte sa všetci. Chudoba. Som bohatý na duchu, viac v hlave, jak v bruchu, viac mokrý, jak v suchu. A hoď mám suchú ruku, nemusím tlačiť chrbát múru. Mnoho ľudí u nás žije život podobný